Poďme si spolu upiecť čokoládový perník. Budeme naň potrebovať polohrubú múku, cukor, 1 prášok do pečiva, perníkové korenie, sódu bikarbónu, olej, kakao, 2-3 vajíčka, trochu džemu alebo lekváru, pol litra mlieka a na dokončenie džem, 200 g čokolády a 2 lyžice oleja. Klasický plech s rozmermi 30x40 cm vymastíme maslom alebo tukom a vysypeme polohrubou múkou. Rúru si zapneme na 180 stupňov Celzia. Nachystáme si väčšiu misu na prípravu cesta. Máme niekoľko možností, ako ho pripraviť. Ak máme veľmi málo času, tak jednoducho všetky suroviny na cesto zmiešame spolu. Ak máme minútku naviac, najprv dáme do misy vajcia s cukrom a krátko metličkou premiešame. Pre extra nadýchaný a jemnejší perník môžeme vajcia s cukrom vyšľahať mixérom do svetlej peny asi 5 minút. Teraz pridáme olej, mlieko a džem a postupne aj všetky suché suroviny. Džem alebo lekvár pridávam do cesta, aby bolo vláčnejšie. Potom však uberám cukor a dávam ho len asi 150 g. Ak máte radi oriešky či hrozienka, môžete do cesta pridať 1-2 hrste. Časť múky zase môžete nahradiť ovsenými vločkami alebo celozrnnou múkou. Perník je veľmi variabilný a je na vás, ako si ho vyskladáte. Premiešané cesto vylejeme na pripravený plech a dáme piecť do vopred vyhriatej rúry na 180 stupňov 20 až 30 minút. Cesto je upečené, keď sa oddeľujú okraje a zapichnutá špajla je suchá. Na ešte teplý perník natrieme bohatú vrstvu kyslejšieho džemu a necháme vychladnúť. Potom roztopíme nad parou 200 g čokolády s 2 lyžicami oleja. Najradšej mám perník s horkou čokoládou, ale deti ma teraz presvedčili na mliečnu. Roztopenú čokoládu nalejeme na perník a necháme stuhnúť. Až potom perník nakrájame a môžeme podávať. Ak sa vám tento recept páčil, nezabudnite lajkovať, komentovať a zdieľať, ako aj odoberať môj YouTube kanál. Celý recept na čokoládový perník nájdete aj na mojom blogu zosrdcadohrnca.sk.